Diskusie o tom, či sa pozeráme na protiofenzívu alebo nie, možno na čas utichnú, začína sa hovoriť o pozastavení operácie. Za posledné 3 týždne pritom Ukrajinci oslobodili 8 obcí. O tom všetkom budeme hovoriť s Alexandrom Dulebom zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity. Vítajte v relácii Doslova. Ďakujem za pozvanie. Pán Duleba, tak Inštitút pre výskum vojny tvrdí, že ukrajinská armáda možno dočasne pozastaví protiofenzívu alebo teda túto operáciu, aby mohla prehodnotiť svoju taktiku, ako ďalej bude v tejto operácii pokračovať. Predpokladáte, že sa takéto niečo môže stať? Vylúčiť sa to nedá, ale nemyslím si, že... Viete, nemôžeme sa pozerať na tú protiofenzívu ako na niečo, tak všetci očakávali nejaký obrovský veľký útok, vybavené za týždeň. To sú také rovnako naivné predstavy, ako mali Rusi na začiatku tej vojny, že za týždeň akože obsadia Kiev a podobne. Čiže treba byť trpezlivý. Fakt je ten, že tu pozorujeme zmenu na línii frontu. V podstate pozorujeme už niekoľko týždňov. Rusi dobili Bachmut a v podstate sa ich sily vyčerpali. Aj keď sa snažia niekde pokračovať, povedzme pri Mariinke, pri Avdijivke, ako stále sa pokúšajú útočné aktivity bez výsledku a trvá to už minimálne pol roka. No a vidíme zase zmenu, že Ukrajinci teda jednak prešli v tom Záporoží do tlaku. V podstate, ak si povieme teoreticky, akože začiatku dátumom, kedy to začalo, tá ukrajinská protiofenzíva je 7. jún, čiže máme zhruba 2 týždne. Hej? Čiže veľmi prískoro robiť nejaké proste rýchle závery, že už to skončilo, či to bude zastavené, bude to pokračovať. Podľa to pokračuje, pretože majú strategickú iniciatívu, čo je nové v tejto vojne. Oni otvorili líniu toho tlaku svojho v dĺžke asi viac ako 100 kilometrov na tom záporožskom fronte, čo je nová vec. Doteraz sa bojovalo, bránilo nejaké mesta, akože konkrétne boli sme, mali sme tu Lisičan, Severodonec, minulý rok, keď Rusi tlačili, mali sme tu Bachmut, Soledar. No ale to boli jednotlivé mesta, hej, a tá dĺžka frontu proste to je, akože to je 1200 minimálne tej aktívneho frontu, ktorý je teraz momentálne kilometrov. Čiže máme tu nový fakt, že Ukrajinci sa tlačia, otvorili široký front línii na tom smerom na Záporožie, asi v dĺžke 100 kilometrov a viac. A prečo tam práve? Lebo tam je takéto úzke hrdlo, keď vlastne do pobrežia Azovského mora tam je nejakých, povedzme, od Uhledaru do Mariupola je dokonca nejakých 80 kilometrov, smeru na Berďansk možno nejakých 100 kilometrov. Čiže je to také najúžší priestor. Strategicky je to výhodné. Tak ono, ak by sa im Ukrajincom podarilo dostať na pobreže Azovského mora, to by bol veľký výsledok celej tejto ofenzívy, možno podľa toho, jak to prebieha, uvidíme, bolo by to veľké víťazstvo, ale nie konečné víťazstvo, neočakávame nejaké úplne, že konečné víťazstvo. Uvidíme. Čiže oni by rozdelili proste tie územia, ktoré kontrolujú Rusy na dve časti, pritom vlastne tá Chersonská oblasť na ľavej strane rieky Dnieper plus Krym by ich vedeli izolovať, čiže nemuseli by ich dobíjať s nasadzovaním akože vojakov armády, len by ich proste vyblokovali. A mohli by sa sústrediť potom už na ten Donbas. Čiže jednoducho to by bolo strategické víťazstvo, ak by takéto dačo, ako sa im podarilo ako výsledok tejto ofenzívy, povedzme do konca leta. Ale tlačia sa týmto smerom. Rusi to veľmi dobre vedia. Rusi sa veľmi dobre pripravili. No áno, aj prezident Zelenský hovorí, že sa stretávajú so silným odporom. Samozrejme, no tak ako tak tam je skoro tak odhady sú 300 do 400 tisíc ruských vojakov plne vyzbrojených a plus ešte použili aj nové systémy, čo priznávajú Ukrajinci, že tie prvé 2 týždne, lebo hovoríme o prvých 2 týždňoch tej ofenzívy, že s čím sa nestretávali v takejto miere doteraz, je to, že využívajú tie rušičky, ako elektronické, čo im robí, čo im dosť oslabuje potom prieskum toho boiska, využívanie dronov a tak, čiže to je taký nový problém, ktorý vlastne riešia, čo doteraz nebolo v takejto miere. Ale postúpili tam, oslobodili 8 obcí, asi 130 km štvorcových, ako Rusov tlača, lenže cieľom tohoto tu nie je, akože je nemožné sa dostať ako takýmto štýlom rovno na pobrežie Azovského mora. Čiže cieľom toho tlaku na tom 100-kilometrovom úseku, a tu ešte treba, okrem tohto 100-kilometrového zhruba úseku, treba sa pozrieť na Bachmut. Tam sú úspešní, tam už postúpili vlastne severne od Bachmutu o 12 kilometrov za tie 2 týždne.
Za 2 týždne postup o 12 kilometrov, to nie je málo, ak si uvedomíme, že Rusi za pol roka postupili 20 kilometrov. Len teraz Ukrajinci postupujú opačným smerom a vlastne hrozí teda Rusom, že ich obklúčia. Ako ten Bachmut sa môže stať do obklúčenia a potom ho nebudú schopní ako udržať. Čiže Ukrajinci nedobíjajú to mesto naspäť. Mm-hmm. Oni ho obchádzajú a chcú vytvoriť taký kotol. To je rozumnejšie podľa mňa ako tlačiť sa čisto akože v meste, kde sa dajú postaviť dobre obranné línie. Čiže máme dva miesta, kde sa začala nová dynamika, kde za 2 týždne vidíme jednoznačný ukrajinský akože postup. Je to len prvá fáza, ja som presvedčený o tom, že je to stále len prvá fáza tejto operácie a preto by som si nedovolil tvrdiť, že už je nejaká prestávka, že už potrebujú niečo prehodnocovať. Nie, oni budú cieľom, oni doteraz samozrejme závisí od toho, že koľko už nasadili. Sú rôzne informácie. Ja tiež len vychádzam z otvorených informácií, tak ako každý. Koľko techniky nasadili? Že vlastne, lebo oni si pripravili na tú operáciu zhruba 20 brigád. 8 vlastných a 12 vycvičených krajinách NATO. Hej. Čiže to sú brigáda, to je 4-5 tisíc vojakov, si to môžete zrátať. S tým, že tých 12 je plne vyzbrojených aj západnými zbraňami, ťažkou bojovou technikou. Podľa informácií verejných, môžem sa mýliť, doteraz nasadili 3 brigády. Uh-huh. Tie ďalšie čakajú na nasadenie. A cieľom tejto prvej fáze, tejto ofenzívy, je jednoducho spôsobiť taký tlak, ktorý prinúti Rusov preskupovať síly za líniou, teda tých niekoľko línií obrany, ktoré si vybudovali. A keď sa keď ten tlak bude taký účinný, že sa budú musieť presunúť, akože tí Rusy, no tak nasadia Ukrajinci na to miesto vlastne tie rezervy, ktoré majú. Čiže teraz je to celé o tom, že kto, koľko, akých rezerv má na útok, kto, koľko, akých rezerv má vlastne na obranu a či tá prvá fáza toho protiofenzívy splní ten cieľ, že rozpohybuje Rusov ako v tej obrane, mm-hmm, a budú nútení začať sťahovať vlastne ako jednotky smerom, povedzme na ten záporožskú líniu frontu, kde tam je ten 100 km, teda tá šírka toho frontu je asi zhruba 100 kilometrov. Čiže od toho to bude závisieť výsledok prvej etapy, keď Ukrajinci dosiahnu. Oni asi hľadajú aj slabé miesto v tej... No samozrejme, že sa hľada slabé miesto, ale zároveň nielen slabé miesto tej linii. Slabé miesto vzniknú tak, keď Rusi budú nútení zaplatávať diery niekde a povedzme, ja neviem, z Luhanska alebo z Donecka budú nútení stiahnuť jednotky na záporožskú líniu frontu. Tak tým pádom oslabia to miesto. Čiže cieľom toho tlaku dole je rozpohybovať tie jednotky tak, aby ich sťahovali z iných miest, až potom budú môcť nasadiť, ak chcú mať úspešnú protiofenzívu, ako tie jednotky, ktoré majú zálohe. No ale ja nemám presné informácie o tom, že koľko jednotek majú Rusy ako zálohe, kde ich majú umiestnené. Ja tiež nemám presné informácie o tom, že kde, ako viem o tom, to sú verejné zdroje tých 20 brigád, 8 vlastných, 12 vycvičených so západnou technikou, z toho 3 nasadené. To je to, čo vám môžem povedať. Čiže vychádzajú z týchto verejných zdrojov, ktoré si môže každý pozrieť. Toto je moje uvažovanie o tom, kde tá operácia vlastne teraz je. Uh-huh. Hovoriť o tom, že už zastala, to si myslím, viete, ono, dobre, nech sa o tom hovorí, lebo to len pomôže tej vojenskej operácii. Keď budeme teraz počúvať najbližšie týždne, Ukrajincom to nejde, vzdali, musia sa vzdať, nebudú schopní, veď to je presne informačná vojna, ktoré cieľom bude len to, že jednoducho Rusi ich môžu podceniť. Uh-huh. Keď sa pozrieme na to, aj čo ste hovorili, koľko majú vycvičených západnú techniku a podobne, bola tá ofenzíva nutná teraz? Oni boli v situácii, že teraz alebo nikdy? Nepovedal som, že teraz alebo nikdy, ale tak viete, Ukrajina každý deň jednoducho trpí od leteckých náletov, však aj teraz posledne 24 šachedov, či koľko vlastne Rusi vypálili cez noc, ako aj na Ľubov, hej, tri prešli. Áno. Ostatné, akože, čiže tá Ukrajina každý deň platí obrovskú cenu za túto vojnu, ničí sa infraštruktúra, hynú ľudia, čiže ako čakať, prečo predlžovať čas, keď vám agresor spôsobuje škody, to je prvý motív. Čiže nemáte dôvod čakať, lebo každý deň v podstate ako vám rastú akože škody a náklady. Hej. Čiže logika je usilovať sa to čím skôr ako vyriešiť. Ale nejde to tak rýchlo, to je jasné. Ďalší dôvod je ten, že oni vedia, a Rusi to vedia tiež veľmi dobre, oni nie sú schopní tam teraz do konca roka nasadiť nové jednotky Rusy. Veľká krajina, veľa ľudí, ale jednoducho, viete, to nestačí dať ľuďom pušky akože do rúk a chodte bojovať. Ale ich treba vycvičiť, aby vedeli fungovať v jednotkách, ovládať techniku. Dneska tie techniky, to sú technológie už, ako ovládať dobre delostrelecký systém, aj ruský, aj keď je starší, ale už sú vybavené nejakými novými systémami, tanky, zariadenia, to už nemôže len tak, ako že mám pušku a idem bojovať. To
Čiže tých ľudí treba vycvičiť. Oni snažia sa, cieľ Rusy majú do konca roka pripraviť si ďalších 400 tisíc vojakov. Možno sa im to podarí. Ale Ukrajinci vedia, že dokonca... Čiže nová mobilizácia? Viete, čo ona prebieha stále. Ešte je tam nová legislatíva v Rusku. Teraz napríklad príde aj e-mail. Akože teraz už nemusí to byť tak, že osobne si ten dotyčný akože musí prebrať tento povolávací rozkaz. Teraz mu to príde e-mailom. A keď neodpovie na tento e-mail, tak sa dostáva do centrálnej evidencie, môže prísť vodičský preukaz, nemôže kúpiť, predať nehnuteľnosť. Sú tam ďalšie obmedzenia, ktoré už fakt sú nad rámec ústavy. Keď si nepreberete si e-mail z nejakého dôvodu, môžete to byť objektívny, subjektívny dôvod, nepreberete si, odrazu prestanete mať možnosť ako predať svoju nehnuteľnosť, alebo prídete vodičský preukaz. Hej, to už proste niekde za hranou aj ruskej ústavy, hoci ako nemám ilúziu o tom, ako ten systém funguje, ale proste funguje to takto. Oni sú schopní zhruba podľa, to sú ale zase odhady, ktoré môžu byť chybné, mesačne asi 20 tisíc ľudí takýmto spôsobom akože proste povolať. Hej, a teraz si vyrátate, koľko mesiacov máte. Čiže to na tých 400 tisíc nevyzerá. To vyzerá tak, že keď budú schopní nejakých 100-150 tisíc do konca roka, keď ich teraz povolávajú, teraz ich začnú cvičiť, tak na konci roka ich budú vedieť akože nasadiť a diera. To sme videli na situácii v Belgorodskej oblasti, keď tam teda tí kvázi zelení mužičkovia, len ktorí išli z ukrajinského územia, ruskí občania, akože oslobodzovali Belgorodskú oblasť, tak oni v podstate majú všetko sústredené Rusy na východe, v Ukrajine. A teraz boli schopní iba povolať nové jednotky a už nasadili aj základiakov, to znamená tých, ktorí išli na vojenskú službu, hoci tam je proste veľký odpor voči tomu, aby nepripravení majú povinnú vojenskú službu, čiže tí, ktorí nastúpili v podstate ako bez nejakého výcviku a skúsenosti, aby už boli nasadzovaní, tak tam 17 tisíc takýchto pozbierali, aby bránili akože túto oblasť. Boli vystúžení samozrejme s nejakými jednotkami kadirovcov a tak ďalej, ale 17 tisíc. Čiže Ukrajinci vedia, že Rusi nevedia nasadiť ďalšie ľudské zdroje. A to je ten argument, že prečo teraz? Lebo teraz vedia, že majú to okno príležitosti, že čo tí Rusi tam majú, tak to tam majú. Hej. A Ukrajinci plus dostali vlastne ten veľký balík pomoci v podobe tej ťažkej bojovej techniky. A vedia, že ďalší nejaký veľký takýto balík, možno budú F-16 niekedy ako na konci roka, možno nejaké ešte iné zbraňové systémy, ale vedia, že to, čo chceli od decembra, čo záložný dal ten rozhovor Dýchlanovic a povedal, potrebujeme ťažkú bojovú techniku, modernú ako západnú, aby sme vedeli vlastne akože ísť do protiofenzívy, tak to sa stalo. To sa stalo vlastne, gro prišlo koncom marca, aj vysvedčené posadky, to je tých 12 brigád pripravených teda na tých západných zbraniach. Hej. No tak jednoducho teraz majú to okno príležitosti to urobiť. Hej. Lebo keď s tým budú meškať, no tak potom zase na konci roku môžu čeliť nejakým iným pomerom. Hej. A samozrejme je to aj oni si tých 8 brigád zmobilizovali, však oni robia tiež mobilizáciu ako Ukrajinci, tiež majú straty, ale pripravili si vlastne nejakých zhruba 20 útočných brigád, 8 proste zvýzbrojených s ich vlastnými zbraniami, ktoré mali, a tých 12 akože špičkových, úderných, ktoré sú majú kvalitatívne lepšie zbranie, než majú Rusy tam. No, čiže takéto sme situácii, je to nejaký priestor, toto leto, možno september, október, kde jednoducho sa ukáže, že kto z koho. Ale z toho, čo mi rozprávate, je asi veľmi málo pravdepodobné, že by sme mohli očakávať, že táto ofenzíva skončí, vlastne, že by ukončila celú vojnu. Ona to je asi málo pravdepodobné. Zaprvé ona nezačala. Ona, sme stále o nejakej prvej fáze nasadených zhruba, hovorím, môžem sa miliť, 3 z 20 brigád. Áno. Tých 17 ešte využitých nasadených nebolo. Čaká sa, že kde to budú môcť nasadiť. Toto je prípravná fáza, prvá fáza tejto operácie. Cieľom je zistiť slabé miesta a prinútiť Rusov, aby sa začali preskupovať. A keď sa Rusi dajú do pohybu, tak oni zistia, kde vlastne vytvoria tie slabé miesta. Čiže preto, viete, hovoriť o tom, že už to sa to zastavuje, alebo nie. Je tam vojenský potenciál na jednej, na druhej strane. Je tam vôľa bojovať, podporená vôľou spoločnosti, tak to nemá kto zastaviť. Ano, ale ak sú nejakí optimisti, ktorí si myslia, že Ukrajinci teraz vytlačia z Rusov z územia a nastane mier, tak toto je asi málo pravdepodobné. No to je nemožný scenár. Ako momentálne, dokiaľ bude Putin ako pri moci v Kremli, tak tá vojna bude pokračovať. Lebo len sa posunie línia frontu, to znamená, že sa nebude bojovať vnútri Ukrajiny, ale budú
tá línia frontu pôjde po hraniciach vlastne Ukrajiny a Ruska, hranice z roku 91. A akože čo bude brániť Rusom teoreticky ďalej strieľať ako na Ukrajinu, používať šachedy, rakety, ktoré majú vlastne stále, ktoré si vedia schopní vyrábať, lebo teraz Ukrajinci, že si oni si vystrieľali cez tú zimu od októbra vlastne, keď chceli zničiť tú energetickú infraštruktúru 80% strategických zásob týchto rakiet, že už sú na, ale vedia si vyrábať nové, zhruba 70 mesačne. No tak keď vedia 70 mesačne vyrobiť, no tak ich 70 budú odpaľovať mesačne. No ja sa na to pýtam kvôli tomu, že čo sa musí stať, aby bolo Rusko ochotné rokovať o miery? Ako... Čo sa musí stať? Musí byť politické rozhodnutie. A ja si myslím, že Putin ho neurobí. On ho nemôže urobiť. Hoci, viete, akože, čo sa stane v Rusku, ako neviem to odhadnúť, úprimne vám poviem. Keď prehrali pri Chersone, hej, to je len takú ukážku poviem, prehrali pri Chersone, boli nútení sa stiahnuť, ako sa tam má deti, že to bola čistá porážka pre Rusov. Oni to doma predali a celá ruská verejnosť uverila, že to bolo víťazstvo. Hej. Takže keď si predstavím taký väčší Cherson na celú aplikáciu na celé územie Ukrajiny, no prehrajú vojnu, budú sa musieť stiahnuť, tak Putin povie, je to dočasný stav, akože proste zase akože gesto dobrej vôle alebo niečo si proste vymyslia, čo zdôvodňovali tie svoje doterajšie porážky a tá ruská propaganda je tak silná, že jednoducho tí ľudia sú tak zastrašení v Rusku, že jednoducho tomu uveria, že to je víťazstvo, hoci to bude de facto porážka, hej? Čiže ja neviem toto odhadnúť, do akej miery ruská propaganda môže vymyť mozgy ako ruskej verejnosti tak, že aby uverila tomu, že porážka bude víťazstvo a v podstate nejakým spôsobom teda Putin bude schopný akože zastaviť túto vojnu. Mm-hmm. Ale to je veľmi málo pravdepodobné, teoreticky je to možné, ale veľmi málo pravdepodobné, skôr si myslím, že tá vojna skončí, až keď tá vojna... Ona do toho Ruska len prichádza ešte. To nie len tým tou Belgorodskou oblasťou, nie len tým počtom mŕtvých a stále väčším počtom teda zranených, ktorí Rusi tam majú, akože na tej frontovej línii to už sa nedá ututlávať. Čiže tá nespokojnosť rastie, ale potom sú to aj ekonomické možnosti toho režimu, ktoré tiež nie sú nekonečné. Hej. Čiže od všetkého tohoto závisí, že či jednoducho Rusko a na ako dlho má vlastne nejakú kapacitu pokračovať v tejto vojne. Môže sa tam rúcať taká tá informovanosť ruských občanov o tom, že oni sú vlastne veľmoc, ktorá vie ovládnuť svet, lebo napríklad teraz v Petrohrade vstýčili tri vlajky, jedna je teda vlajka súčasného Ruska, ďalšia Sovietskeho zväzu a ďalšia Ruska z čias cárskej ríše. Čiže oni tým chcú dokázať, že my sme impériu a vždy sme v histórii boli, len dokedy je to vlastne uveriteľné? No uveriteľné to prestáva byť už teraz. A ja to si môžu vypočuť Rusi, pravda, nie tí, ktorí pozerajú štátnu televíziu, lebo tá je proste čisto propagandistická, ale tí, ktorí si pozerajú aj sociálne siete a sledujú, povedzme, Prigožina, to je vlastne majiteľa tej súkromnej armády Wagner, alebo sledujú Girkina Strelkova, ktorý otvorene a už nejakých pár týždňov otvorene kritizujú aj rozhodnutie, neschopnosť velenia. Ako oni to kritizujú z toho uhla pohľadu, že je to celé zle nastavené, sú obrovské problémy, že je korupcia, že tá armáda bola ako na papieri to čísla vyzerali veľmi dobre, 75 miliard ročne dolárov sa dávalo na modernizáciu armády, ale sa to zrejme rozkradlo ako v značnej akože časti. Hej, ako veď, povedzme, zaujímavý je príbeh tých technikov, inžinierov, ktorí vymysleli Kinžal, tú raketu, ktorú Putin slávnostne pred pár rokmi prezentoval svetu, akože raketa, ktorá nemá analogov, ju nie je možné zostreliť s ničím. No všetkým kinžaly, ktoré už použili Ukrajinci, s výnimkou jedného prípadu, myslím, im zostrelili. Hej. Čiže je to lož. V podstate Putin sám uveril nejakej lži o tom, že toto je nejaká supermoderná zbraň, ukazuje, že ten Patriot ju vie ničiť. Ako jednu. Aj títo... Aj výrobca Patriotov je prekvapený, že Patriot vie ničiť ten kinžal, ktorý nemal vedieť. Akože, hej. Mm-hmm. Poviem iný príklad, ako teraz na Petrohradskom fóre Putin, viete, prezident krajiny, ktorá je vo vojne, povie, že my sme zničili 5 Patriotov. Reálne boli dodané 3. Hej. Prečo hovorí Putin, ktorý je zodpovedný za príjmanie rozhodnutí, mal by všetky informácie, prečo? Už nehovorím o to, že nezničili ani jeden, tam poškodili jednu časť z jedného Patriotu, alebo to je 11 vlastne častí ako celého toho komplexu. Jednu z nich poškodili. Prečo on hovorí? Čiže to je dôkaz toho, že on je neinformovaný jednoducho. A v priamom prenose to vieme takto overiť.
Čiže v akom virtuálnom svete on žije? On stále žije v tom svete, že teda skutočne neporaziteľná armáda po roku a pol takmer akože vojny, kde de facto prehrávajú od prvého týždňa. Čiže je to proste realita, ktorá je krúta pre Rusov možno, ktorí boli presvedčení, že teda... Viete, ako niekedy ma zarážali, keď som si pozeral také rozhovory s Rusmi ako na ulici o tej vojne, reakcie, že akože oni majú radi Ukrajinu a preto ju chcú dať na správne miesto, ako naučiť ich správne žiť. Hej. Čiže oni tú vojnu vedú z lásky k Ukrajine. Oni potrebujú akože tú Ukrajinu zničiť, aby dali takto najavo svoju lásku voči Ukrajine. Hej. No to je úplne, viete, akože chore, je to diagnóza, keď vy sa cítite tedy komfortne, keď sa vás iní boja. No ale tí Ukrajinci sa ich neboja. Hej. A ten vojak na začiatku vojny povedal, že ruská vojnová loď, choď. Pamätáme si ten výrok? No. A to je celé. Tam narazila kosa na kameň z hľadiska mentality, z hľadiska schopnosti bojovať a vždy, keď sa zrazí kosa s kameňom, horšie pre kosu. A pán Duleba, je Putin vo svojej funkcii ohrozený? Lebo on to zatiaľ vyzerá, že nie. Aj keď sú možno nejaké odtieniky kritiky, ale nikdy nie asi priamo Putina, ale skôr armády ako takej. Viete čo? Ako v Rusku už je 20, cez 20 súkromných armád. Povedzte mi, aké krajine sa môže stať to, že súkromná armáda, ktorú majiteľ, ktorej je v spore s ministrom obrany a potom je v spore s prezidentom jednej z tých autonómnych akože republik, mám teraz myslí Prigožina Kadirov, ten konflikt, ano. Zajme veliteľa brigády, normálne teda štandardnej štátnej akože armády, väzni ho niekoľko dní, proste bije, on potom podal svedectvo, kradne tej brigáde akože bojovú techniku, vojakov a potom ich vymieňa ako za výpalné. Hej. Ako, kde toto môže fungovať, povedzte? Toto je normálne fungujúca druhá armáda akože sveta? A potom vlastne, keď potrebujú, je to tá super veľmoc, ktorá potrebuje 6 mesiacov na dobitie Bachmutu, takže tam na žene, akože, jak Brkožin povedal, že 20 tisíc, ale akože mŕtvych tých trestancov, akože vyjdú. Kde je tá armáda, ktorá dostávala 75 miliard amerických dolárov ročný rozpočet? Kde? Nie je. Je to fake. Ja mám pocit niekedy, že v podstate... Ako taká Rusko tak funguje na vonok, hej? Ako proste nejaká sila, nejaká moc, nejaké dôležité, ja neviem, dôležitý systém a tak ďalej, ale keď to znútra je to dosť akože rozleptaná akože krajina. Čo sa tam stane? Ako ten Putin, viete, na čo budú tie súkromné armády? Alebo máte tú druhú najlepšiu armádu na svete, ktorá skutočne funguje, sú tam profíci najvyššieho rangu, majú super zbranie, do ktorých ste ako investovali. A na čo sú vám potom súkromné armády? Hej. Na čo je vám potom strašenie jadrovou bombou alebo niečo? To je priznanie slabosti. Jako tá armáda jednoducho je početná, vyzbrojená, tak ako je vyzbrojená. Robí to, čo robí za ten rok a pol. Jej výsledkov si môžeme urobiť o tom, ako vlastne nejaký obrázok. Ale tento systém, viete, problém je v tom, že tam ten systém nemá alternatívu. Nemá alternatívu v tom zmysle, že vlastne tí, ktorí by mohli predstavovať alternatívu, nejaká reálna opozícia, tí sú alebo v base, alebo sú v zahraničí. Proste nie sú v Rusku. A v Rusku máte jeden systém, hej, ktorý stále je centralizovaný. Čiže, alebo sa to rozpadne znútra, to znamená, že tie konflikty medzi tými súkromnými armádami, alebo povedzme tými kniežatami v tom feudálnom systéme, na vrchole ktorého stojí cár, ako je Prigožina Kadirov, sa dostanú vlastne do nejakého konfliktu, alebo Kadirov a Šojgu, ten minister obrany si zaklada vlastnú súkromnú armádu. Viete to, čo je? Si viete predstaviť, že náš minister obrany si založil vlastnú armádu? No to si predstaviť neviem. No, tak to je veľmi ťažké si predstaviť, ale jednoducho, viete, tie súkromné armády, ten Prigožin si robí, on hovorí, ja idem do Belhorodu, ja idem na Bachmut, on si robí, čo chce. On si robí akože proste, že on si povie, že on ide. Preto Šojgu... Je to ukážka toho, že Putin stráca silu? Je to ukážka toho, že to je chaos a bordel, alebo Rusi tomu hovoria, historicky majú na taký výraz, že smuta. Smuta. Je to 1611 lže Dimitriáda, keď Poliaci na nejaké 3-4 roky tam vtedy prišli s falošným cárovičom Rurikovičom ako nástupcom a dosadili ho v Moskve, že obsadili vlastne tú Moskvu.
a vtedy bol totálny chaos v tých štruktúrach tohoto štátu, tak niečo podobné ten štát sa začína tým smerom vyvíjať, hlavne v tých silových zložkách. Čiže argument je, opozícia to neurobí, Rusko nemá politickú alternatívu, neexistuje, je zničená, je v base alebo v zahraničí. A teraz ide len o to, že či tie prehry, ktoré Rusko vlastne doteraz akože utrpelo, či to, že teraz im sa dosť dramaticky znižia príjmy z ropy, lebo to ropné embargo de facto aj na ropné produkty od 5. februára. Hej? Áno. Čiže to je ešte, to sú len prvé mesiace, keď sa tam začal objavovať deficit štátneho rozpočtu. Majú nejaké rezervy v Fonde národného blahobytu, zhruba rok ste vedia financovať. Teraz minister financií Ruska na tej Petrohradskom fóre povedal, že dobre, vojna niečo stojí, výdaje nám rastú, nie sú kryté príjmami, aj kvôli sankciám, čiže nie je pravda, že nefungujú, fungujú veľmi dobre. No a teraz vlastne môžeme to riešiť, alebo zvyšovať dane, alebo ešte môže centrálna banka, povedzme, akože vydávať tie vnútroštátne dlhopisy, ale to budú musieť sa nakupovať biznisy, čiže to je, alebo zvyšite dane, alebo nejakým iným spôsobom vyberete peniaze vlastne od biznisu z obyvateľstva. Hej? Čiže znovu možno ešte roka dva, kebyže, viete, len tá vojna, ona má svoju dynamiku. Hej, nemôžeme staticky pozrieť, čo bolo prvé 4 mesiace tohto roku a extrapolovať to a povedať, že na 3 roky Rusi majú dosť peňazí na vojnu. Áno, rozumiem, že myslíte. Čiže to sa mení, to má svoju dynamiku, preto ako odhadnúť, ako dlho, ale ja si nemyslím, že oni viac ako 2-3 roky budú schopní jednoducho ako si kupovať ten vnútorný mier. Lebo tu je ešte to ustrachané obyvateľstvo, ktoré sa bojí verejne rozprávať, len sa robí to v kuchyni, keď viete, že sa rozprávate s dôveryhodnými ľuďmi, ktorí môžete dôverovať a nedonesú na vás. Lebo tie, keď ohovárate akože proste vládu, alebo ako spôsob, akým si vedú ako tú vojnu, aj, že armádu môžete dostať od nejakej pokuty do 15 rokov basy. Čiže aj tie sociologické prieskumy o tom, jak tí Rusi podporujú tú vojnu, treba brať s veľkou rezervou, lebo keď tam máte alternatívu, že ju nepodporujem, tak ten Rusi dvakrát si to zváži, či v tom prieskume to uvedie, lebo v podstate, ak nie, Prigožin to môže robiť. Viete, to je zázračné, že Prigožin môže nadávať na Putina, môže aj strelkou, Girkin to robí ešte dlhšie, tí to môžu aj verejne na sociálnych sieťach. Rusi, ktorí majú prístup k internetu, si to môžu ako vypočuť, tie ich videá. Veď ako ten Prigožin sa špekuluje, že nazval Putina, že mudakom. To sa nedá poriadne preložiť do slovenčiny. Ako to je strašná nadávka. Mm-hmm. Akože taký nejaký idiot spojený s nejakým netvorom. Tak a prečo to ten Prigožin robí? Je to snaha dostať sa na Putinové miesto? Viete čo? Ako to sú všetko špekulácie, o ktorých hovoríme. My len vidíme, máme fakty. Začína sa tam vnútri hýbať. Začínajú narastať tie konflikty. Ale kto je za tým Prigožinom, môžeme len špekulovať. Strelkov hovorí, že za ním je Kirienko a nad Kirienkom je Kovalčuk. Je Kovalčuk, to je jeden z tých pár ľudí, ktorí sa posledné 2 roky ešte bavili s Putinom. Je veľmi blízky, ako vlastne taký oligarcha, priateľ a neviem čo, možno aj pokladník teraz. Čiže dobre, prečo to robí Kovalčuk? Potom vzniká otázka. Vie o tom Putin? A keď Putin povie na Petrohradskom fóre, že zostreli 5 patriotov a reálne tam bolo dodaných 3, tak čo vie Putin? Špekulujeme. To sú také vody, že vám nikto dneska nepovie presne. Môžeme len povedať, že tam nastala nejaká dynamika, ten režim sa začína rozpohybovávať, sú tam vnútorné ako konflikty a on nepadne tak, že vďaka opozícii, ale tak, že sa rozloží znútra. A dôvodom bude rastúci konflikt, prehra vo vojne, a obmedzené príjmy. Čiže začne sa boj o vlastníctvo a o kontrolu nad majetkom, ktorý tam proste bude. A máme tam 26 súkromných armád. Čiže ten úplne systém sa samozničí v podstate. Je na to odsúdený. Ja som si napríklad všimla, že šéfka ruskej televízie Russia Today povedala, že by sa vojna teda mala zastaviť na sporných územiach a vyhlásiť sa referendum. Ona teda vždy hovorila o historicky ruských územiach a teraz hovorí o sporných územiach. Tak posunulo, viete, sa to niekde? Ako to, keď človek počúva, viete, no tak čo, historické nemecké územie, boli Sudety historické nemecké územie? Neskôr ide o to, či sa ten slovník posunul, ale keď teraz ako, nehovorí nie, o historických. Nie, tá propaganda, však Putin to zopakoval, teraz mal pred týždňom, či kedy mal stretnutia, čo je zaujímavé, nie s kľúčovými novinármi, ktorí pracujú v štátnych ruských médiách, ktorí vedú tie kľúčové takéto talk show, akože, kde to tam vysvetľujú tú propagandu, ale s tými tzv. Vojenskými korešpondentmi, ktorí fungujú väčšinou na internetových sieťach, ktorí chodia ako na tú frontovú líniu, reportujú a viac menej teda dávajú samozrejme
nejaké informácie, ktoré sú predsa len bližšie k realite, než to, čo tí, ktorí sedia v Moskve a v štúdiu televíznom ostanky nejakože vedú tie televízne debaty. Takže toto bolo zaujímavé, že sa stretol Putin prvýkrát s nimi. Zrejme ten tlak tých sociálnych sietí, podľa mňa ten Prigožin už začínal byť problém, pretože on je populárnejší. Aj Strelkov, aj Prigožin je populárnejší už v tom tábore tých tzv. Tvrdých patriotov, než Putin. Hej? Čiže vlastne tu vzniká, ak sledujeme nejakú verziu, ktorá sa napriek všetkému dostáva, ale proti putinskú verziu, ktorá sa dostáva do povedomia, do informačného priestoru v Rusku, tak to je ešte tá iná alternatíva, tvrdšia alternatíva, než je Putin. Robí to Putin cielene? Že potrebuje ako mať, ukázať, pozrite, ja som rozumnejší? Aký rozumnejší? Čo to znamená? Má to byť dôvod, aby sa vymedzil voči ním, keď tú vojnu prehrajú a on potom bude ten, ktorý podpíše tú mierovú dohodu? Špekulujeme, neviem vám povedať. Môžeme si nakresliť scenáre, aké chcete. Akože ale je možno, to, že sa tam aj s takýmto niečím kalkuluje. Každopádne asi vidíme nejakú bojomoc za nejaké pnutie aj vnútri toho. Krajina, ktorá prehráva vojnu, má problémy. A prvá otázka je prečo? A prvá otázka potom, teda druhá otázka smeruje k tej armáde, že prečo to nefunguje? Prečo zatiaľ len prehrávame? Poďme ešte k jednej téme, pán Duleba, pretože mňa zaujíma, či môže vlastne zoslabnúť podpora Ukrajiny vo svete. A ja sa to pýtam aj kvôli tomu, že nás budú čakať prezidentské voľby v USA, ale aj Slovensko bude mať svoje voľby, aj keď viem, že teda my sme malý hráč. Ale keď takto sa v krajinách vymenia tí lídri, ktorí boli podporovatelia Ukrajiny, tí, čo stáli za Ukrajinou, aký veľký vlastne problém to môže byť? Pozrite sa, ja keď pozerám na kongres, ja na republikánsku stranu, teda, ktorá bude nominovať, ak Trump vyhrá tie primárky a tak ďalej, bude jej nominant, OK. Ja tam nevidím problém, veď Lend-Lease schválili proste drvivou väčšinou aj demokrati, aj republikáni. Hej. Čiže tie rozhodnutia amerického parlamentu doteraz a to, čo tam republikáni robia, mi nedávajú dôvod si robiť nejaké závery, že ich nominant, ktorý proste tie voľby vyhrá, bude robiť nejakú zásadne inú politiku. Veď oni ešte ani ten Lend-Lease, veď to ešte ani nie je vyčerpané. Hej, to ešte stále, ten kongres schválil peniaze, to, čo Američania doteraz dodávali tie zbrane, tak to ešte ani nie je vyčerpané. To, čo schválil na začiatku vojny, nejakých 40 miliard, teraz sú niekde možno niečo cez 23 miliard, 25 miliard, to vlastne tá doterajšia pomoc. Čiže ešte nevyčerpali ani to prvé. Navyše k tomu je schválený ten Lend-Lease, ďalších cez 40 miliard, už neviem, presne teraz nepamätám sumu, ktoré ešte ani nezačali čerpať. A to urobili demokrati a republikáni. Viete, ono, Trump môže robiť nejaké piruety. Hej? Ale zoberme si zase Sýriu. Kto dal príkaz ako na tvrdý útok aj proti ruským jednotkám Sýrii? Bol to Trump. Nie, Barack Obama, ten, keď bola v tom Alepo, alebo kde, keď sa preukázalo, teda, že tam boli použité chemické zbranie a on povedal, že toto bude červená línia, no neurobil nič ako demokrat. Hej. A Trump, ktorý proste mal byť taký priateľ akože Rusov a tešili sa z toho. Viete, Rusi sa tešia z Trumpa z toho, že on proste deštruuje systém. Demokratický systém. On nie je ich spojenec. Trump môže byť ešte tvrdší konkurent, než je Biden a než sú ako demokrati, ale nie je ako spojenec. On hovorí, že 24 hodín to vyrieši. No to je ľúbivé niečo možno pre amerických voličov, alebo neviem, akože pre koho, že aký on je superman a mačo, že on to... Dobre, to znie v kampani. To sú jeho také predstavy, ale potom, keď zistí, narazí akože na realitu, ktorá tam je, tak ja si myslím, že Trump môže robiť ešte dramatickejšie rozhodnutia, než ako z hľadiska podpory Ukrajiny, než robí Biden. To nevieme vylúčiť. Republikánska strana, ktorá bude nominovať svojho kandidáta na voľby, doteraz ako neurobila nejakým nič. Tam naopak, tam ešte bol skôr polovný, tam bol nejaký list nejakých takých ľavicov orientovaných demokratov z výzva k Bidenovi na nejaké mierové rokovania. Čiže skôr si ešte tam sa ozvali nejaké hlasy. Takéto akože kvázi, teda čo by pomohlo Putinovi tejto situácii ako u republikánskej. Ja nemám zatiaľ dôvod predpokladať, že by republikánci mali nejakú inú politiku, než má teraz Biden a tá administrácia. Možno výkon by bol iný, ale rámec kongres, ktorý dáva, akože prijíma tie aj rozhodnutia, vlastne schváľuje tú podporu a tak ďalej, dáva. Áno. Čiže možno by ten, ide o to, ako sa využíva tá podpora. Najsám preto musí schváliť kongres a potom je to v rukách prezidenta, keď dostane mandát do kongresu. Možno by nejaké iné využitie bolo, keby to záviselo čisto od Trumpa. Ale to sú
Veľmi predbežné špekulácie. Rozumiem úplne, čo hovoríte. Ešte mám jednu otázku, a to je o Kachovskej prehrade. Vidíme, aké škody to vlastne napáchalo. Aký je vlastne váš osobný názor na to, čo sa tam stalo? Pozrite sa, znovu môžeme vychádzať len z verejných informácií. Z verejných informácií, že táto priehrada sa stavala 50. 60. rokov, takže cez 10 rokov. Je to obrovská priehrada, jedna z najväčších v Európe. Ona bola stavaná tak, aby vydržala aj letecký útok. Čiže vlastne zásah akože zvonku. Hej. Ten kľúčový argument pre mňa, ktorý hovorí o tom, že to boli Rusi, ktorí to vyhodili, je to, že ona bola vyhodená zvnútra. Ona, ju bolo možné poškodiť akože zvonku, ale nie, že proste takto zničiť, jak bola akože zničená. Čiže urobiť to mohol niekto, kto mohol tam naklásť výbuštiny a jednoducho aj to museli robiť nie jeden deň a veľmi skúsení pyrotechnici za obrovským množstvom výbuštín, aby takýto kolos položili. Áno, s tým všetkým súhlasím. Aký to má zmysel vyhodiť Kachovskú priehradu? No jediný zmysel to mohlo mať tak, že v podstate to bolo 6. júna, 7. vlastne hovoríme, že to bol začiatok vojenskej ofenzívy ukrajinskej. No tým, že to urobili, tak v podstate zaplavili to od tej Novej Kachovky až po vlastne po ústie Dnepra do mora. Hej, to je veľký, neviem koľko to je, 100 kilometrov, nechcem to tak odhadovať, ale proste tam je z hľadiska ťažké bojové techniky neprekročiteľný. Nie sú tam mosty, Dnepr je široký, bude tam vlhká zem, bahno, čiže v podstate tam, aj keď Ukrajinci plánovali, že začnú tú protiofenzívu aj od Chersonu a mali tam už obsadené ostrovy v tej delte, ako Dnepr, no tak teraz sú tie ostrovy zaplavené. Čiže museli sa tam aj stiahnuť, ale to isté museli urobiť Rusi a podľa britskej rozviedky, ktorá dáva takéto správy, tak podľa nich, oni si uvoľnili čas jednotiek, ktoré mali tam na pobreží Dnepra a teraz ich vlastne, toto im umožnilo nasadiť ich na tom záporožskej línii frontu a vlastne zdržiavať viac ten ukrajinský útok. Čiže z vojenského hľadiska to nejakú logiku malo. To, že je to za cenu ekologickej katastrofy, aj za cenu toho, že vlastne sú ohrozené teraz, vlastne nebudú z tej priehrady dodávky vody na Krym. Hej. To už je proste iná vec. Tak budeme to samozrejme sledovať, uvidíme, ako to dopadne a či teda pôjde o pozastavenie protiofenzívy alebo bude ďalej pokračovať a prejde do druhej fázy, to budeme všetko samozrejme sledovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol analytik Alexander Duleba. Ďakujem za pozvanie.